Takto máme pohľad z boku na ostrie. 300-násobné zväčšenie. Vrcholový uhol tu máme 35 stupňov. Posledný kameň, ktorý bol použitý, rozsutec. Na vrchu krásna jemná fazetka s takou kvázi mikropilkou. Môžeme sa pozrieť na druhú stranu, ako vyzerá. Druhá strana ostria. Dá sa povedať, že ten istý obrázok. Krásne, jemné, ostrie. Toto je vlasové ostrie. Na niektorých miestach vie prerezať voľne vysiaci vlas. Alebo zarezať aspoň do neho. Pozrieme sa na ňu ešte z hora. Ak máme pohľad z hora, v strede tá tenučka čierka, ktorá sa stráca. To je naše ostrie. Tenučké, krásne, jemné. Tak sa pozrieme, aké výsledky dosiahne na lane. Pekne vás vítam. Dnes tu máme takýto krásny nožík. Zero Tolerance 560 v prevedení Elmax. Nôž na testovanie zapožičal Peter Kotora. Veľmi pekne mu ďakujem. Díky, Peťo, za to. Nôž je nabrúsený na vrcholový uhol 35 stupňov. S tým, že posledný kameň, ktorý tu bol použitý, rozsutec, aby sme mali tie podmienky testovania rovnaké. A hrúbka výbrusu tu je nejakých 0,83 mm, keď si dobre pamätám. Presné údaje si môžete pozrieť na voskovom odliadku, aké sú. Nôž nemá vôbec žiaden problém s papierom. Je tu trošku hrubší ten výbrus. Sám som zvedavý, že ako si bude počínať, ako si poradí s tým lanom. Takže začíname štandardné 20 mm lano od firmy Lanex. Začínam bez rukavic, aby som to vlastne skúsil, zistil, ako sa ten nôž drží. Sa s ním naráva. Stovku, dáme tu na nejaké dve nátrenie prerezané. No ja sa vám budem snažiť ukázať, ako mám ruku. Vidíte toto, čo tu robí? Toto. Tieto vybrania extrémne tlačia.
Keby ste mi kázali, že ešte ďalšiu stovku rezať s týmto, nešiel by som rezať s tým. Veľmi, veľmi to boli. Tlačí, takže rukavica na ruku. Pokračujem s rukavicou, bo bez rukavice nie. Aby som nezabudol. A ešte som chcel ten nejaký je rozdiel. No, potrebujem väčšiu silu. Očividne potrebujem väčšiu silu pri tom tlačení do toho. Máme stovku, tam je nejaké dve na nepovedané, tri. Ideme ďalej. Dáme nejaké na ne prerezané.
50. Dáme nejaké na ne prerezané. Tu je niečo jedno. Ináč to je v poriadku. To máme. Pardon, ja som tam nedal šnúr štúpel. Teraz je to takto. Prestavka. Môžeme pokračovať.
50. Dáme nejaké dve najprezané. Thank you.
50. Zhruba to isté, čo bolo. Ešte sa drží. Tak, môžeme pokračovať. Thank you.
tie ramena neprerezané. Ešte jednu stavku skúsim. Prerezané. Máme tu ďalšiu stovku a zároveň tisícku. V tomto mieste tu je tu jeden. Tu druhý. No, vyzerá, že idem ho očistiť.
No je tam čo si cítiť. Máme čistý. Ale ide ešte do toho. Rozle mi trochu, ale ešte ide. Takže spravíme prestávku. Ruka trochu oddychne. Zatiaľ máme tisícku. Ale zatiaľ, čo to vyzerá, je to v takomto hrubom vybruse tých 0,83 mm je to poznanie horšie ako pri tenkých vybrusoch. Ďalšiu stovku aj s nejakým prebytkom. No, sú tam nejaké vlnky. Ešte to trošku reže. A skúsime ďalej.
60. Jeden, druhý, tretí. Ešte má snahu. Ešte budem rezať. Tak ideme ďalej. Thank you.
50. Máme ďalšiu stovku, ale ja si myslím, že už pomaly končíme. Ešte trochu reže. Nedám čistý papier nový. Začiatok nie, ale až tu na desi. Znovu oplachnem, umyjem, uvidíme. Ale tá čepeľ už je teraz teplá. Tu už niektoré na 4, dokonca na 5 razy, keď som počítal. Tu už je to nad únosnú mieru. Tam ešte ide. No, skúsim ešte čosi, ale veľa to asi nebude.
1350. Ale to už nemá zmysel, už na 5, na 6 krát to režem, to už není. Môžem očistiť, zrejme ešte trochu bude rezať papier, ale do lana už sa mu vôbec nechce, ale vôbec sa mu nechce ísť. Dane. Tou geometriou výbrusu, že tu je 0,80 zúbok, tu je menší. Dane zrejme tou geometriou, že to, táto hrúbka je tých 0,83. No, už aj tu šmíka. Tu drží. Vidíte sami. Toto už nereže, toto trošku reže. A keď dáme priečne. Až tu na kdesi koniec. Takže Zero Tolerance 560 z oceli LMAX, vrcholový uhol 35 stupňov. Ospravedlňujem sa, vyplo mi tam video na konci, úplne som si nezbadal 20 minútové také sekvencie mi to natáča. Takže zopakujem, Zero Tolerance 560 ocel LMAX, vrcholový uhol 35 stupňov. Hrúbka výbrusu 0,83 mm, odrezal 1350x lano. Pozrieme sa na ňo ešte pod mikroskopom, ako teraz vyzerá. Majte sa pekne, ďakujem za pozornosť. Tak máme pohľad z boku na ostre, 300-násobné zväčšenie. Teraz som asi centimetrik od petky. Tak si pozrieme, ako to tu vyzerá. Prejdeme si celý nožík. Toto je, tu je jeden zub. Ten si odfotím. Môžeme pokračovať. Tu je nejaká taká preliečina. Tu sú nejaké vlnky. Tu je tiež niečo. Je rovné. Tu je nejaká stopa, šram. Tu je nejaký zúbok, nie veľký. To je nejaká stotina, maximálne 200 mm. Tiež, to je čo, to je čisté. Tu je niečo, tu je ostre prehnuté k nám, to tmavé, čo vidíte v strede, to je ostre a je zohnuté k nám. Tu je tiež taký maličký zúbok jeden. Som trošku ako prekvapený, v tom zmysle, že predtým, čo sme mali LMAX, napríklad aj od ten kuchynský nôž od Dohnalovcov, čo bol. Že aspoň mne sa zdá, môžete to porovnať, že to, tá devastácia ostria, je to poškodenie, že tu je väčšie, ako bolo na tamtom noži a pritom tamten bol brúsený na 30 stupňov. Toto tu je na 35 stupňov, no tu je druhá vec, že tu je vrcholový uhol, tu už sme na špičke, ktorá nerezala, že tu je vrcholový uhol 35 a výbrus 0,83. To znamená, na to, aby ja som vedel, čo si prerezať, potrebujem väčší tlak, tak zrejme viac to pôsobí aj na to ostrie. Tak sa pozrieme na ňo ešte z druhej strany a zhora. Druhá strana ostrie. Vidíte sami. To sa podá, že podobný obrazok. Trošku iné svetlo to tu dopadá, tak je to tam tmavšie, ale ináč je to podobný obrazok. Tak sa na ňu ešte pozrieme zhora. Tak to máme pohľad zhora. V strede tá svetlá čiarka, vidíte, to poznáme už, tá husenička od zvárania. Je to relatívne lesklo. Sem tam ešte tmavé miesta, tu je to trošku horšie. Tmavé miesta, ktoré ešte majú snahu rezať, ale tá
Tá námaha je príliš, to je enormná námaha pri tom rezaní toho lana. Pomaličky sa dostávam, tu je niečo väčšie. Idem pomaličky ku špičke noža. Pardon, kde si mi to tu navybehlo. Ale je tam vidieť to, tie zaleštené miesta. Tie leské miesta, to sú miesta, ktoré nerežú. Teraz som asi v polovičke noža. V polovičke, blížime sa ku špičke. Tu by to malo byť tako zúžovať sa trošku a menej lesklých miest by sme mali nachádzať pomaly. A tu je to pekne vidieť. Že tu je to oveľa menej lesklých miest. Tak vám pekne ďakujem za pozornosť. Majte sa pekne. S Elmaxom asi sme už s testovaním skončili. Majte sa dobre, dovidenia.